Nada. Zaujímavá konštrukcia, rebrík naklonený na stranu. V princípe nejaká ochrana na ňom je, aj keď nebohviaká. Uvidíme. V princípe sa leze bez koša, lebo toto je len konštrukcia, ktorá to drží. Takže to není nejaká ochrana. Roztrasené je to akože brutálne. Je funkčné, to nepúšťame. To sa občas rozbehne. Neviem, či to je na kamere vidno, ono sa teraz hýbe na to, aby sa natočila po smeru vetra. Takže vlastne celá tá vrchná vec sa otáča. Keby si chcel niekto postaviť svoju veternú elektrárieň. A tu CDčko je. Tu CDčko, legenda hovorí, že to je, sú to spisky z nahrávok Gorilla. Tuto Fico skoval všetko. Takže kto chce vedieť v skutočnosti, jak to bolo s Gorillou a kto zabil Kennedyho, tak všetko je to tu. Dlhá cesta, dlhá.